Tak ja som tu s Adelou Banášovou pre Mladá úspešná pomočka SK, našu web stránku, ktorú poznáte. Máme poláce otázky na ňu, otázky ohľadom úspechu. Tak tuto je. Ahoj Adela. Ahoj. Ako ste sa stali úspešní v tom, čo robíte v televíznom sfére? No, úspešná. Darí sa mi v tom, čo robím. Tak to nazvime. Ako sa to podarilo, neviem. Myslím si, že mám veľa šťastia na ľudí, ktorých mám okolo seba. Že robím s ľuďmi, ktorí vedia vo mne podporiť to, čo robím možno lepšie. Takže mám okolo seba dobrých ľudí a povedzme, že určite aj nejaké vzdelanie, že som sa učila nejaké jazyky, že som išla na školu, že som sa o tú prácu zaujímala, ktorú som robila, takže hlavne tak myslím, že nenásilne som sa k tomu nejako dostala. Že to tak zrazu prišlo. Ale myslím si, že úspech je to, keď človek je absolútne spokojný s tým, čo robí a že ho to naplňa. Ja nevždy viem, či ma naplňa to, čo robím. Takže ja som možno niekedy viac úspešná z pohľadu druhých. Ale nechcem sa rúhať, som spokojná a som rada. Ale máš nejaký odkaz pre ľudia, ktorí možno sa nesítia, ako majú sen, ale sa nesítia na to, že majú dostatok seba dôvery alebo schopnosti, aby urobili to, čo chcú. Ja som tiež nemala vôbec seba dôveru, keď som išla napríklad prvýkrát robiť nejaký televízny program. Ja som si myslela, že s týmto ksichtom nemôžu ľudí pustiť do televízie a nejak som sa prešmykla. Takže tá neseba dôvera je úplne normálna vec. Netreba sa ňou len nechať ubiť a nemať pocit, že tí, ktorí sú sebavedomí, že sú vždy sebavedomí a že sú v kuse sebavedomí. Každý je aj nesebavedomý a je to úplne v poriadku. Len treba si vedieť odhadnúť svoje schopnosti. Zase netreba si dávať méty, na ktoré človek naozaj nemá, lebo treba vedieť sa reálne si odhadnúť. A ja hlavne úprimne tak v dobrom závidím ľuďom, ktorí majú nejaký sen. Takže už keď máte nejaký sen, už k tomu vám gratulujem, to je úžasné, ten základ. Čiže základ je mať sen a robiť všetko preto a predstavovať si, ako to už je. Že to už tak je, že už ste ten sen dosiahli. Ja si myslím, že to veľmi pomáha. Je to v drobnostiach veľmi vyššie. We live in a free world. I was told